Do Trnavy zavítali boxeri z viacerých kútov Slovenska, ale i Česka. Z Ústí nad Labem, z Plzne, aj z Galanty a zo Skalice nám prišli pomôcť, aby sme spravili vlastne tento večer boxu. A sme tým divákom ukázali vlastne, že v Trnave sa boxuje. V ringu sa predstavili boxeri v kategórii od 33 kg cez 46 až do 91 kg. Každý zápas sa boxoval na 3 kola, kde jedno kolo trvalo 3 minúty. Ako prvý boxoval mladý Dušan Bobek, ktorý svojmu súperovi z Nižstřína nedal šancu a vyhral jasne 3-0. Super, ťažký bolo strašne a som rád, že som vyhral. Jeden z väčších zápasov videli diváci ako 5. v poradí, keď sa do ringu postavil domáci Čúzy proti závodskému zo Skalice. Skaličan vyhral technickým KO. Šlapal po mne celé prvé kolo, nedal mi vôbec vydýchnúť, ale ten druhý už som sa trošku vondil obával, ale ustál som to. Keby neurobil jednu chybu, tak by to vypadalo horšie. Čím vyššia váha, tým väčšia práca. To platilo aj v prípade Lukáša Rusnáka, ktorý v kategórii do 91 kg vyzval Jakuba Poláka. Domáci boxer nedal svojmu súperovi šancu. Super, nebol úplne ľahký, ale možno menej skúsený ako ja. A tak v prvom rade tá kondička, asi to ma držalo nad vodou. Prvý ročník boxerského gala večeru v rámci Jarmoku prežili všetci účastníci bez väčšej újmy na zdraví.